nového videa a dneska som u tohto videa. A dneska ideme si zahrať fočo mobily, jak môžete. Teď mi like odberu, pokud máme 10 zahnutý a to je to dobre a 1 like. Takže ja to asi strihnem, kde sa mi načíta. Tak, už sa mi to načítalo. Tak to mi sa kúpiť dokonca 2. A teď ste sa už dali. Toto je môj výber. Mám to dievčko Xen. Tebe si nedokáza kúpiť ani oma. To má 220. Je to šialené prachy. Kamu. Nemám. A také budem mať. Dobre, ja to zase strihnem, lebo sem ideme hrať ku mistru. Tak, už som dal, neviem, čo som mám vybrať. Takže asi vyberem Spartu. Nie je to Slovan, Bratislava. Asi si vyberem, ja som asi vrátri. Dobre, modrý to už som hral. Asi Spartu berem. Dajte odber. Lebo dávam to tu videj. Spartu Praha. A to je obyčajne. Tak. A dneska by som chcel, keby sme rozlila. No, dobre. Idem na to pekná ukázka tu. Tak. Je ten zápas a tak. A ujdeme dneska gól. Neviem. A by sme dali tak. Takže tak a dneska už sem, by sme dali ty. Dám si slúchatka už. Inak by ste sa dali ze živielky. Že mám, jak mám sluchatka živielka. Tak. A dúfam, že máme horšie mne asi ako budem na tú zeka. Slepého brankára, to by nikto vnese. Takže pre Ciado ide. Ciačko. Pekne. Tak, bum, hop, pas, to na Birmančovic, vyskúša pár šorta, gól! Ja to dám, ja rýchla, bude, keby ste chceli, ja to asi strihnu, ale budem vám ukazovať tie góly. Zatím tak. Tak to som dal zase gól Birmančovicom. A je to taký gól. Pekný gól to je. Čo si budeme? To je pekný gól. A idem na to. Nebojíme sa. Čo? Tak. Tak. Tlačí. Dobre, ja to zase strihnem. Tak. Hraje sa druhý polčas. A za to nikto nedal gól. A nechám to tak, aby ste kúkali, aké góly budú. Idem na to. Tak. Poďme rýchlo. Tu, tak. Tým Enes. Dobre. Potom ja som vlastne aj vystriedam Haraslina Slováček. No asi idem kúkať ten ktiak má. Hop. Pekne. A toto nebude gól. Bohužiaľ. Ale voľný krok.
idem, tak toto by mal byť za tú kartu. A je to tak. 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 Idem na to teraz. Tak. Dobre. Vytých nedal a panák dal úzko dole. Teraz Birmancovi a pekne to zase a vyskúsia jebal gól, skoro to bol gól. A teraz sa Dílek. Tak, Birmancovi nepustil. Ten balón sa nedá, no tá lopta sa normálne nedá vypichnúť. Takže to asi tak bude. A 9 hodín je taký hlad, tak trochu som chorý, mám nachladenie. A zajtra nevidie zase video, lebo toto, ja točím tak zajtra potom. A zajtra to nevidia, alebo zajtra dá si video videa od takých 17 a 16, 17, tak vychádza moje video. Ja tak. Tak, no. Viem, tak ma označil King Boss, že mám dobré videa, ale tak viem, máte mi dávať like a odbery, takže King Boss, ale nemusíš, tak my sme ako kamaráti, tak nemusíš to hovoriť, hej. Tak to sa nepatrí, ty máš viac, ty si pomôcť, áno. Ale ja by som to radšej nerobil. Tak. A teraz sa otvoríme jeden pík. Áno, pík. No balíček. Proste, hej. Tak, a to bude asi tento tu. No, tak sa ty pestor. GG. To nie je takto. Tak bohužiaľ. Takže to asi bylo všetko. A dajte odbery, dajte lajky. Hlavne lajky sem a odbery. A to by bolo to zatím.